Pred 3 rokmi som dostal od Miša príležitosť prebrať po ňom WebSupport ako CEO. Veľmi som sa tom potešil, pretože som WebSupport vnímal už 2 roky predtým ako zaujímavú firmu so superkultúrou. Dnes mám tu príležitosť s vami, s našimi zákazníkmi, s našimi kamošmi, s celým tímom, s ex-zamestnancami oslavovať 15. výročie WebSupportu. Chcel by som vám všetkým našim zákazníkom poďakovať za dlhé roky vernosti, za fandenie, za dobrý feedback, ale aj za ten kritický, ktorý sme si občas naozaj zaslúžili. Aj preto sme si prichystali pre vás kopec darčekov, aj spolu s našimi kamošmi z komunity, aby sme sa vám aj takouto formou odvďačili. Prosím, ostaňte nám verní aj ďalšie roky. Máme veľké plány, veľké ambície. Ďalšia kapitola v príbehu WebSupportu sa len teraz začína písať.